Hello! Vítam ťa u ďalšieho videa. Moje meno je Jessica a dnešné video bude možno malinko trošku iné na to, čo som doteraz urobila, pretože dneska sme, ako môžete vidieť, u mňa doma na gauči a bude to už taká ako keby jesenná pohoda. OK, ja berem, ešte stále je vonku leto a ešte stále si užívame slnko, leto, teplo, ešte stále si toto všetko užívam aj ja, ale už pomaličky sa nám bude blížiť jeseň a preto si myslím, že je úplne na mieste natočiť video môj jesenný wishlist. Aby sme si to objasnili, ja som narodená na jeseň, narodila som sa 31.10., čo je Halloween a to je práve jesenný mesiac, no ale väčšinou v tieto mesiaci míňam najviac peňazí. Pretože vždycky si poviem, že však mám narodeniny, však veď budem mať narodeniny, veď som mala narodeniny. Takže vždycky si nájdem dôvod na to, aby som vlastne obhájila každý nákup, ktorý spravím práve v týchto mesiacoch. Vieme, že počas týchto jesenných mesiacov je najviac zliav podľa mňa v roku. Reálne myslím si, že najväčšie zľavy sú fakt, keď je jeseň a je Black Friday. A to úplne nekorešponduje s tým, že mám v jeseni narodeniny. Takže preto som sa rozhodla spraviť si wishlist, aby som predišla všetkému, čo nepotrebujem a aby som sa sústredila iba na to, čo by som chcela a teda čo potrebujem. No, mám to tu v počítači všetko, čo by som chcela a čo by ma spravilo šťastnou práve v týchto jesenných mesiacoch. Takže spravte si pohodičku, zoberte si niečo dobré na papanie a poďme sa pustiť na to všetko, čo som si pripravila na svojom wishliste. A určite mi nezabudni napísať aj ty do komentára, že čo je práve to, čo by teba urobilo šťastnou, keby dostaneš, alebo si to môžeš kúpiť. Babi, ako prvé si myslím, že každá z nás... Musím sa napiť. Mám inak takýto cute pohár. No. Takže ja si myslím, že každá z nás potrebuje aj nejaké jesenné topánky. S jeseňou prichádzajú Aggy, pekné New Balance a aj keď ja som proste gym girl a poväčšine mám na sebe legíny a mikinu a tepláky, tak mám rada strašne aj módu a strašne rada mám na sebe pekné oblečenie, ktoré nemusí byť predražené, pretože na to, aby si bola pekne oblečená, nepotrebuješ mať milión. To, že nemáš nejakú drahú kabelku za 2000, 3000 a vyššie euro, neznamená, že nemáš vkus. Nádherné kusky predávajú aj v obyčajných obchodoch, ako je Zara. Zara je môj najobľúbenejší obchod. Milujem aj Bershku, Stradivarius, občas majú fajn veci aj v Pull&Bear. A ešte mám rada aj New Yorker, milujem New Yorker, pretože keď niečo potrebuješ súrne, čo sa ti ľúbi na šíne a potrebuješ to hneď, choď do New Yorkeru a tam proste niečo nájdeš. Tam nájdeš vždycky niečo a úplne, že zasmiešne. Neviem, sumy. Strašne sa mi ľúbia tieto, lenže tie sa mi skôr hodia na jar. Tie sa mi úplne na jeseň nehodia. Tie si viem predstaviť, že by som si obula v jari a práve preto strašne sa mi zapáčila táto farba. Ľudia, táto farba týchto agov, milujem to a úplne by som si to hneď vyoblíkala, by som sa všade s tým. Ďalšie na mojom wishliste sú buď klasické takéto nejaké New Balance, to by bolo úplne super, pretože to si viem predstaviť aj k leginám, aj k riflám, aj k teplákom, hej, že viem si to predstaviť k rôznym outfitom, takže chcela by som nejaké z týchto New Balanceov, ktoré sú teda biele a sú na nich nejaké hnedé, bežové prvky, pretože to sú práve také pre mňa tie jesenné farby, taká hnedá, tmavohnedá, bledohnedá, bežová, biela, aj čierna, ale neviem prečo, nemám rada čierne tenisky. New Balance, tie sa mi osvedčili, tie sú najpohodlnejšie tenisky ľudia na planete. Strašne sa mi páčia mokasíny na tento štýl, že to nemá holú petu a není to ani úplne že na nejakej nízkej platforme, ale sú to práve takéto tieto mokasíny, ktoré sú také mohutné. Mám rada strašne také mohutnejšie topánky. Keď si chceš dať nejakú sukničku alebo si chceš dať kraťasy,
tak dosť dobre vyzerajú práve takéto mokasiny, čo som si všimla a vôbec sa nehodia podľa mňa k sukni, k normálnej, keď chceš nejak pekne sa obliecť, akože tak viac elegantnejšie, tak sa mi absolútne nepáčia k tomu tenisky. Určite by som chcela do svojho šatníku zaradiť aj tieto mokasiny. Ku každej jeseni patrí dobrá teplakovka. Podľa mňa jeseň je úplne že najlepšia tým, že si môžeš dať tepláky, mikinu a je to úplne ideálny outfit, pretože není ti zima, není ti teplo, je ti super. No a ja strašne snívam dlho už o teplákovej súprave od Štepánky. Takže budem mať narodeniny. Takže možno si urobím narodeninový darček a kúpim si nejakú takúto teplákovú súpravu, pretože ja som závislá na teplákoch. Ja milujem obrovské tepláky, ja milujem veľké mikiny. Určite potrebujem novú kabelku, dievčatá, pretože ja mám veľa kabeliek, ale to sú malé kabelky a ja potrebujem nejakú šoperku, pretože ja mám jednu kabelku, ktorú som si kúpila random v New Yorkeri za 5 eur vo výpredaji, úplne že len tak, pretože ja tie šoperky nosím reálne iba do roboty, lenže už má za sebou rok, 2 a už tak aj vyzerá. Zaujala ma, čo by na mňa veľmi málo ľudí povedalo, zaujala ma práve táto Longchamp a pravdepodobne ju dostanem od svojej maminy na narodeniny, pretože mi chcela niečo kúpiť a ja som si teda vybrala túto kabelku, takže túto kabelku som si vypýtala od svojej maminy na narodeniny a pravdepodobne ju aj teda dostanem. Mám tu aj vec, ktorú viem, že si tak skoro nekúpim, pretože mi je extrémne ľúto dať za tričko 300 eur a viac. Strašne sa mi páčia tieto Acne Studios trička. Strašne by som chcela vlastniť aspoň jedno takéto tričko, pretože sa mi to neskutočne páči. Naozaj nepotrebujem tričko za 300 eur, čo naozaj nepotrebujem, ale chcela by som. OK, poďme ďalej. Určite by som chcela nejakú novú koženku a najviac milujem koženky zo Zary. Minulý rok som objavila túto a ja kráva som si ju nekúpila, takže dúfam, že tento rok bude znovu v ponuke, pretože ja ju reálne potrebujem. Chcela by som aj takú tú vypratú zelenú. Práve tú, čo som si skúšala minulý rok, tak práve tá bola taká zapínajúca sa do pasa. A našla som aj v Berške, sa mi zdá, som našla túto koženku a tá sa mi tiež veľmi páči. Ľúbi sa mi na nej práve to, že je bordová a extrémne sa to hodí k riflovine. Čo sa týka ešte bund, tak by som strašne chcela kúpiť si dlhý kabát čierny. Potrebujem naozaj dlhý kabát. Myslím fakt, že by som ho chcela mať po členky. Chcela by som si kúpiť nejaké dobré svetre a našla som nejaké na Zalande. Strašne sa mi páči tento čierny sveter, pretože nie je celý, je otvorený. A páči sa mi to, pretože si to viem predstaviť aj k riflám, aj k leginám, aj k sukni, aj ku kraťasom. Potom ma zaujal ešte aj tento sveter, tento sa mi zdá z H&M. Ľúbi sa mi, že je proste iný. Určite si chcem pretriediť celý šatník a určite by som chcela to všetko nahádzať na Vinted. Potom tu mám ďalej na svojom wishliste, že by som chcela nejaké rifle. Mne sedia rifle iba zo Zary. A chcela by som nejaké džíny. Našla som si na Zare nejaké džíny, ktoré si myslím, že by sa mi hodili. Určite budem musieť zavítať do Zary, všetky si ich poskúšať. Tie, čo mám vo svojej skrini, tak tie pravdepodobne vo veľkej miere poputujú na Vinted, pretože naozaj ich nenosievam a naozaj mi tam iba stoja a som vždycky iba nervózna, že mám veľa vecí a nemám si čo obliecť. Určite by som chcela aj nejakú šiltovku novú. Strašne pekne vie dotvoriť celý outfit. Potom by som sa teda presunula možno na kozmetiku. Strašne sa mi ľúbia roudlička. Potom, čo sa týka kozmetiky, by som chcela vyskúšať ceruzku na pery od MAC. Áno, príde mi zvrátené dať vyše 20 eur za ceruzku na pery. A že vraj strašne dlho vydržia a že sú dobré, takže prečo to nevyskúšať? Určite musím mať aj
brutálne voňavý krém na telo. No, potom by som chcela vyskúšať túto masku na vlasy, pretože vraj toto je najlepšia maska na vlasy, aká existuje. Stále používam tie isté voňavky dookola a už ma to nebaví. Strašne mi začala voňať táto Carolina Herrera Good Girl. Reálne ten flakón je neskutočný, ja ho potrebujem tú voňavku. Ešte čo sa týka voňaviek, tak strašne ma zaujalo, pretože je to všade. Je to všade a čo je všade, tak to musím mať. A práve sú to tie Emerald parfúmy, ktoré sú teraz všade po Instagrame, všade po TikToku, jednoducho sú všade. Strašne všetci hypujú tú vôňu Vanilla Affogato a strašne ju chcem vyskúšať. Strašne to potrebujem, pretože vraj budem voňať ako koláčik. Mám tu aj nejaké veci s doplnkov. Chcela by som nejaké nové prstenie, pretože ja nenosím prstenie, nosím jeden jediný prsteň a to je všetko, čo nosím. Ďalej by som chcela, strašne túžim po tomto náramku od Swarovského. Čo tu ešte máme? Babi, mám tu posledné dve veci, čo by som fakt chcela. Ja sa obhajím, prečo by som to mala mať. Potrebujem nové Apple Watche. Ja mám Apple Watchky, ale tie sú už staré jak republika, ok? Tie Apple Watchky už si zažili všetko. Zároveň s tým sa spája aj, že potrebujem nové slúchatka. Strašne sa mi ľúbia tie slúchatka, lenže ja mám slúchatka, ktoré sú úplne plne funkčné a nejsú až tak staré. No, takže toto bolo na dnešnom videu všetko. Babi, určite si plňte sny, určite ak po niečom túžiš a napríklad teraz úplne není vhodná doba na to, že by si to mohla dopriať, tak vôbec nestarať sa aj nejakú nádej na to, že si to nikdy nebudeš môcť kúpiť. Nič nie je nemožné, keď si samozrejme pracovitá. Buď pracovitá, pracuj, makaj na sebe, aby si mohla mať všetko, po čom túžiš. Napíš mi, čo je tvoj taký sen a čo máš ty na svojom wishliste na túto jeseň. Kľudne, ak to je aj výstrelok, ktorý absolútne v najbližších rokoch si nebudeš môcť dovoliť, daj to tam, podporujme sa, majme sa radi, robme si pekné dni a buďme šťastní a zdraví. Vidíme sa pri ďalšom videu. Bye bye!